Boss, ako dobré, že si tu. Máme pre teba strašne, ale strašne dôležitú informáciu. O tej volebnej noci? Všetko viem. Ha, toto nevieš, Giska. No. Giska mi špriclovala, že strana Kel sa vôbec nechystá zaplatiť. Vážne? Vážne. Však povedz, Giska. No. Vraj, keď sa nedostanú do parlamentu, nezaplatia nič. A dokonca, a teraz citujem, vyhlásia bankrot. Hej. Dobre, že si to bossovi všetko povedala, Giska. No. Tak to si očakujem. Vďaka. Na nás sa môžete spoľahnúť. Že, Giska? No.